Je tu ďalší diel série Hlavolami s Yetim. Ďalší diel série o číselných hlavolamoch. Čo bude na miesto otáznika? Minus 3, minus 5, minus 7, minus 9, minus 11. To by malo byť 37. Tu sú dôležité tie rohové čísla. 4 a 9 je 13, 9 minus 4 je 5. Takže čo sem dať, aby bol súčet 15, 11. To by šlo 11, 4 je 15. Takže keď to odčítam, aj to nikde 7, takže 11. 23. To je dvojnásobok 12, násobok 12 minus 1. Potom je násobok 12 plus 2, násobok 12 48, to je minus 3, násobok 12 5, 5 násobok plus 4, 6 násobok, to by bolo 72 minus 5, 6 násobok. Teraz pôjde 7 násobok. 12 krát 7, to vychádza 84 a pridám 6, tak to bude 90. Áno. Pokračujeme ďalším hlavolamom. 27, 36. Sčítame prvé dva rady, dostaneme tretí. Bereme to ako štvorciferné číslo. A odčítať musíme druhý od prvého. Takže 5 bude tu. 6 a koľko je 15 a 9? 1 nám zostala. Áno, je to tak. Takže 9. 10, 10, 7 a 3 je 10. V každom rade 10. No to je zvláštny príklad. Sú to vlastne poradové čísla samohlások. A anglické abecedy. Ačko je prvé. Potom máme Ečko 5. Ičko 9. Očko 15. A U je 21. Plus 4. Plus 3. Plus 2, plus 4, plus 3, plus 2, 26. To je ako keby Z, 2 a 4 je 6, 4 a 6 je 10, 6 a 10 je 16, 16 a 16 je 42. Čo tu? 8 a 2 je 10. Také nič tu nevidím. Môžeme štítovať opačne. 5 plus 3 je 8. 8 a 6 je 14. Dobre, ale mňa zaujíma toto. Ako dostanem z týchto dvoch? Čítanie. 5 minus 3 je 2. Dobre. Tak čo čítať od 9, aby som dostal 7. 2. 9 minus 2 je 7. Keď to budeme šitovať, to bude 11, takže dvojka. Dobre. Päť, 10, 15, 20, to je 19 a 1 je 20. Najväčšie čísla sú tu. Asi by sa by zdalo byť, že toto je najdôležitejšia trojica. 3 a 2 je 5. 5 je 10, 6, 12. Takže čo sčítať, aby tu vyšla osmička, 6 a dvojka je osmička. 5, 8, 11. 13, 24, súčet nám nejako nevychádza. Čo by tu mohlo byť? 5, 8, 11, 4, 9, 10.
presne ako po stĺpcoch. 5 minus 1 je 4 plus 3. Minus 1 plus 3. Minus 1 plus 3. Minus 1 plus 3, 13. Zaujímavé. Cikcakovité veci sa môžu používať. Dvanásť, štrnásť, 15, 18, 20, 7, 12, 22, 20, 22, 10, 19, 24. Rastie to po dvoch. 20, 22, 24, 26, 28, 30, 18, 20, 26, 4. Áno. Tuto sú prvé čísla okrem 15. Tu sú druhé mocniny okrem 38. Stredné číslo. 5 plus 7 je 12, deleno 3. 18 deleno 3, 9 deleno 3 je 3. Dobre, stačilo by 25. Idem po 5 častiach.